Ahojte, pozdravujeme z Loverbru. Ahojte. Takže viete, že sme sem došli na turistické víza, takže hneď keď sme pred Vianocami došli, už sme začali komunikovať s riaditeľom školy. Osobne sme sa stretli až po Vianociach a vlastne sme začali riešiť detaily celého nášho presunu sem na pracovné víza. Veľa detailov prišlo, veľa otázok na nás, na ktoré sme my nepoznali odpoveď, ale sme nevedeli na ani ako odpovedať ohľadne toho, akú výplatu chceme mať, či chceme mať nejaké benefity, nejakú poistku, čo budem vlastne robiť a tak ďalej. A na veľa vecí som nepoznal odpoveď a vďaka Bohu, bez toho, aby som ja musel otvoriť ústa, Boh za mňa tieto veci vybavil a škola dostala nakázané od právnika, dostala určené, koľko mi má platiť mesačne, takže ja som nemusel si nič vypýtať, nič povedať, žiadnu sumu nízku alebo príliš vysokú. Škola na základe toho zistila, že že nemá toľko v budžete, takže potrebuje, aby ešte niekto v kmeni ma zamestnal, a keď vlastne sa riešilo, že kto, tak mňa napadlo jeden deň, že možno táto vysoká škola by ma mohla, lebo je hneď vedľa strednej školy, že možno by to bola nejaká dobrá spolupráca, takisto by som pracoval s ľuďmi v komunite. A toto ma napadlo a hovorím si, že nebudem nikoho sa nič pýtať a proste nechám to na Boha. Asi 4 minúty na to, lebo som išiel na jedno stretnutie, asi 4 minúty na tom stretnutí som jeden chlapík z vysokej školy pýta, že či by som nechcel ísť tam pracovať, lebo že proste im odchádza zamestnanec a potrebujú niekoho s technickým vzdelaním alebo proste s poznaním počítačov, a tak ja som povedal, že môžem skúsiť, a stredná škola sa dohodla s vysokou školou, a takže ma takto budú zamestnávať vlastne tieto dve školy a vidím to ako obrovský krok dopredu aj s tým, že budem môcť spolupracovať a budem v blízkosti ľudí neustále z tejto komunity, takže som veľmi Bohu za to vďačný. Áno. A ja som veľmi vďačná za to, ako sa Boh o nás stará, aj napriek tomu, že nemáme auto, tak týchto 6 týždňov, vždy keď sme potrebovali ísť nakúpiť potraviny alebo ísť k lekárovi, minulý týždeň sme boli chorí, tak som brala deti do kliniky k lekárovi, tak vždy som si mohla požičať auto alebo ma niekto odviezol. Mám tu 2 priateľky, ktoré sú vždy ochotné mi proste ma odviezť, a Roman tiež tu má kamarátov, takže Pastor Chris každý deň Romana vozí hore-dole. Máme tu stále veľké minusové teploty, niekedy je vonku minus 15, minus 20 stupňov, takže aj keď tie vzdialenosti ísť na školu sú možno 15-20 minút pešo, tak v takomto počasí sa to naozaj nedá. Takže som naozaj veľmi vďačná, že Pastor Chris je ochotný a naozaj, že Boh sa stará týmto spôsobom o nás. A ako Barča hovorí, že aj to ste všetci vedeli, že nemáme auto, že sa modlíme, tak minulý týždeň som prechádzal takým obdobím, že už som proste Bohu hovoril, že Bože, ja už neviem takto ďalej, stále niekoho proste, lebo je to super mať svojho šoféra, ale už potom časom proste je to únavné, otravné, stále každý deň niekoho prosiť, chcete ísť, keď potrebujete ísť do potravín, proste potrebujete ísť 100 km vzdialenosti, to nie je sranda, aby vám niekto požičal auto, a keď potrebujete tú poloveru v minus 15 teplotách, za každú vec proste sa si pýtať, je to také otravné, nepohodlné. A ak som s Bohu hovoril, že Bože, prosím, proste, čo mám robiť? A proste už som si začal pozerať auta na internete, nejaké staré, proste, že sme si kúpili, a proste Boh mi tak úplne jednoznačne povedal: Roman, kam sa zase ponáhľaš? Kam zase chceš uponáhľať niečo, čo ja mám pre teba pripravené? A ja viem, že to je to nové auto, ktoré sme si vysnívali s Barčou, ktoré dostaneme od Boha v ten pravý čas, a tak som hovoril, že dobre Bože, ty máš pre nás to nové auto pripravené vo svoj čas, a čo máme dovtedy robiť? A ma napadlo, že dobre, tak skús toto auto odviezť do servisu, ktoré sme tu mali, ten van, ktorý sme dostali od Laurovičových z Floridy, a proste skús ten van odniesť do servisu. Ja hovorím, že dobre Bože, ale ja nemám ako, lebo ho potrebujem dnes na prívese, tak mi daj niekoho, koho dnes stretnem, alebo najbližšiu dobu stretnem, a ten človek bude mať prívez. A v ten deň som stretol a dohodli sme sa teda s Chrisom, že tento pondelok odneseme do Pier, čo asi 100 km od nás, a
Potreboval som iba nejaký veľký pick-up, ktorý by to dokázal tento veľký príves s venom odniesť. A napísal som teda na Facebook, že či niekto mi nepožičia také veľké auto, aby som to mohol odniesť, že nemáme auto. A na to sa mi ozvali asi v priebehu 5-10 minút sa mi ozvali 2 ľudia, že je taká možnosť, že mi môžu to v rámci proste Loverbrul, v rámci ich kmeňa, môžu mi to auto odniesť zadarmo, proste pracovníci kmeňa mi to auto naložia, sami ho odnesú tam, vyložia ho u mechanika, takže ja ani nemusím ísť s nimi. A vlastne to sa stalo, takže auto je u mechanika a my sa teraz modlíme, aby tá suma, aby sme mali múdrosť, koľko investovať do tohto starého auta, ktoré nám má slúžiť nejakú dobu a veríme, že Boh má pre nás pripravené to novšie auto a proste sa tešíme na to, keď vám budeme o tom môcť povedať a tešíme sa aj o tom, že Boh takto koná a chcel by som vás v tom pozbudiť, aby ste sa nesnažili sami pomôcť, keď ste v ťažkej situácii, aby ste sa nesnažili Bohu pomôcť z tej situácie sa dostať, aby Boh má všetko pod kontrolou. A tieto situácie on využíva na to, aby nás pritiahol bližšie k nemu, aby nás naučil viac dôverovať. Takže tešme sa z toho, keď nás Boh prenáša tými údoliami a tými ťažkosťami, lebo to sú momenty, kedy si nás priťahuje bližšie a my môžeme rásť a ho spoznávať viac. Takže nesnažme sa vyriešiť veci vlastnými spôsobmi a vlastnými cestami, ale nechajme to na Bohu a Boh má ten najlepší plán pre nás, pre naše životy, pre naše rodiny. My vám ďakujeme za vašu podporu, za vašu lásku, za všetko, čo nám píšete, hovoríte. Neviem, čo by sme si bez vás počali a sme veľmi vďační Bohu za to, že vás máme. Takže vás pozdravujeme, prajem vám krásny deň ešte a nech je Boh s vami. Ahojte.